Tatranská galéria sa dlhodobo venuje cyklu odborných prednášok z dejín umenia a kultúry. Jubilejnou 30. témou bol Jan Hála ako maliar ľudu pod Tatrami, ktorého diela aj aktuálne zdobia galerijné priestory. V útorok to však nebola prednáška len o ňom. Autor knihy Vašec maľovaný, Ľubomír Stanček, porozprával príbehy desiatok výtvarníkov, ktorí si našli cestu pod Tatry. V rámci akejsi jubilárnej siene, kde Tatranská galéria organizuje výstavy k rôznym jubilám významných výtvarníkov, zdobia jej priestory aj diela Jána Hálu, od ktorého úmrtia uplynulo 60 rokov. S jeho menom sa však spája viacero ďalších výročí. Vybrali sme vlastne všetko, čo máme v našom depozite. Sme milo prekvapení, že tá výstava mala veľký úspech u návštevníkov. A samozrejme, popri tom sme ponúkali aj knihu pána Stančeka. A práve kniha Vašec maľovaný bola stredobodom útorkovej prednášky v rámci cyklu z dejín umenia a kultúry ako sprievodné podujatie k výstave. Mňa osobne veľmi zaujala, prečítala som to na jeden hlt a tak som sa rozhodla, že tento pán publicista, novinár má nesmierne množstvo informácií a bolo by škoda sa nepodeliť s nimi aj v rámci nejakej besedy alebo nejakej prednášky, tak sme zvolili túto formu. Dopoludňa sa Ľubomír Stanček venoval žiakom umeleckých škôl a podvečer aj širokej verejnosti. Čo ma na ňom fascinuje, že stále ďalej báda a aj keď už ubehlo 60 rokov od jeho úmrtia Jána Hálu, je vždy stále čo objavovať, ešte množstvo zaujímavostí z rôznych archívov, z rôznych pozostalostí, takže vždy ešte sa niečo dozvieme. Ale nie, tentokrát to nie je len o Jánovi Hálovi, tento podvečer alebo táto prednáška, ale aj o mnohých iných autoroch, ktorí žili vo Vášci krátku dobu a ktorí tam pôsobili. A nebolo ich málo. Vo Vášci okrem Jana Hálu malovalo ešte ďalších 50 maliarov, to znamená, Jan Hála nebol osameným bežcom vo Vášci. Mal svojich predchodcov, mal svojich súputníkov, aj nasledovníkov, takže toto je vlastne príbeh tejto knihy. Veľmi sa teším, pretože ten genius loci Vášca ako takého zvláštneho miesta, ktorý úplne magickou silou priťahoval tých výtvarníkov, je fenoménom proste čímsi ojedinelým v dejinách slovenskej výtvarnej kultúry. Takže toto som sa snažil zachytiť v tej svojej knižke. Jan Hála samozrejme mal absolútne prvoradé miesto v tom, pretože bol to maliar Vášca. Jan Hála zväčšnil krásu Vášca vo svojich obrazoch a tie majú možnosť obdivovať návštevníci Tatranskej galérie, ktorá jeho výstavu už niekoľkokrát predĺžila. To znamená, že je záujem ľudí o Hálové dielo a ja vzdávam hold riaditeľke a vôbec Tatranskej galérii, že urobila takéto veľké gesto. Aj táto prednáška bola dôkazom toho, že Tatry vždy umelcov lákali a stále lákajú. Tatranská galéria nelení a tiež pripravuje rozsiahlu publikáciu, a to s témou Tatry v umení.